5 smrteľne jedovatých húb Slovenska. Číslo 5 je zodpovedná za väčšinu smrteľných otráv v Európe. Číslo 1. Muchotrávka tigrovaná. Vyzerá ako jedlá huba, ale spôsobuje dezorientáciu, halucinácie, krče a pri vyšších dávkach môže nastať aj smrť. Číslo 2. Hríb satanský. Silné tráviace ťažkosti a zvracanie už po malom množstve. Nie vždy je smrteľný, ale vie poriadne potrápiť. Číslo 3. Pavučinovec plyšový. Zákernosť tejto huby je v tom, že príznaky otravy sa prejavia až po niekoľkých dňoch. Zasiahnuté sú obličky často nenávratne. Smrť prichádza pomaly, ale isto. Číslo 4. Muchotrávka červená. Krásna a ikonická huba. Síce nie vždy smrteľná, ale spôsobuje zmetenosť, halucinácie a agresivitu. Je extrémne nebezpečná pre deti. Číslo 5. Muchotrávka zelená. Najnebezpečnejšia huba Európy. Vyzerá nevinne ako jedlá pečiarka. Obsahuje amanitín. Jeden klobúk môže zabiť dospelého človeka. Príznaky sa objavia po 6 až 24 hodinách, kedy sú už pečeň a obličky nenávratne poškodené. Ak chceš vedieť viac, daj like a sleduj môj profil.